Som bola takto až kliňou. Však nevadí, on sa ťa nebojí. A kde si to teraz? Môžeš mamine nahrať video, že kde si? Čau mamina, sme v Grand Canyone, nie v Sydney, pozri sa na ten výhľad. A nie sme v Sydney. Tak je to v Austrálii. Sme v Blue Mountains Canyon. To je úplná nádhera. Tak tam sa hovorí, že sa nedá. Presne ako z tých filmov. Grand Canyon. A ešte nejaké vtáky sem chodia. Úplne je to brutalita. Odfotiť niečo. Tu by sa muselo skákať na nejakom paraglide. To je úplne to brutálne. Dole je úplne, že Canyon. Dávajú na nás pozor, že čo tu robíme. Chápem. Dobre, pošleme mamine.